Novinka. Novinka, najnovšia, úplne najnovšia novinka. To fakt? Iba vás straší, to je staré. Ako novinka to je pre ročník 80 až hore. Pre ročník 74 je to už celkom známa skladba, akurát, že v inom prevedení. Takže Princezna. Ja tu zdravím textára tej pesničky, hej, on je tu niekde v anonymite, ale on je tu niekde. Dubák. Môže, že... Ako to skončíme, či ako? Ja vôbec neviem, o čo. Skončí to úplne húkom. Húkom? Ako? Volá ten Dušan. Nie? Môžeme? Ideme. To je fanúšik toto, to je fanúšik. On zrejme za Brazíliu fanduje, alebo čo však. Je v žltom, je vytrvalý. Mali by ste sa všetci o ňo čo učiť. Čo je, chalani? Čo sa deje? To je ono. Hej! Toto sa nestáva iba princeznám. Hoci kdo sa hoci kedy popíka. A nie sa potom z toho dostať. Smutný musí veľmi dlho dostať. Čo je s vami, tak posledný krát vás ešte vyzývam ísť sem tu dopredu. No dobre, teda. Končím. Ja si dospievam ten text. Nestane už princezná zo svojho sna. Leží v tráve krásna predávkovaná. Obloha je šedá a smutná. Mal som ju rád, už mi navždy zaspala. Hej!
Ako viete čo, my už vás nebudeme o nič prosiť. Nemám na to vyše síl. Nočné lampy smutno svietia, prechádzam sa bledý popred okna, z ktorých na mňa padá pohľad pavučí. Chcem sa unášať prúdom rieky, kde na nej konci čaká moja vlastná smrť. Nemám už to síl pozerať sa na seba, vymýšľať inú pravdu a zasvetiť do koša. Nemám už to síl pozerať sa na teba, vymýšľať inú pravdu a zasvetiť do koša. Jako, páči sa ma tu aspoň. Je to super, však? Je mi lepšie na svete, keď som celý bledý. Prestávam už ale dýchať, ja sa bojím smrti. Bojím sa zaspať a neviem, kedy sa zobudím. Možno budem lietať a pozerať sa na ľudí. Na ľudí. Poďte ku nám. Kurva ma naserete, poďte sa na niekoho iného. Nemám už to síl pozerať sa na teba, vymýšľať inú pravdu a zasvetiť do koša. Obviňovať seba z klamstiev, rozplakať sa na všetkým, hrávať sa sám na skrývačku. Nemám na to vyše síl. Jaro, vedí ma rozmrdaný v obzore, ty kokos. No čo je, však pridáte trošku. A vy tam vzadu, čo, vy nemáte ruky, alebo čo? Hej, majiteľ, trošku tam rozhýb, nie? To je ono, nie kývať, tlieskať. Priatelia, my pomaličky budeme končiť. Ale áno, to je tvrdá realita. Prosím vás, je tu niekde moja Dáška? Neviem, či to stihla, mala nejakú robotu. Rád by som mu pozdravil. Je tu niekde? Niekde ho nevidím. Ty si moja Dáška? Nie, ty si není. Takže pokračujeme ďalej.